Ahoj Baby Cafe. Ďakujem vám za fantastickú účasť v našom druhom súťažnom kole. Som rád, že ste sa opäť zúčastnili a hľadali všade okolo seba všetky možné odrazy a reflexie, presne tak, ako sme sa vám snažili pomôcť. Vaša účasť bola perfektná. Mám tu na všetkých vás, ktorí ste sa zúčastnili súťaže. Mená sú tu. Určite sa tam niekde medzi nimi nájdete. A za chvíľku budete mať možnosť vidieť, ako vyžrebujeme šťastného výhercu knihy od Briana Petersona Naučte sa fotografovať dobre. Pristúpime k samotnému žrebovaniu. Dneska nebudem mať žiadnu malú ručičku, ktorá mi pomôže so žrebovaním, lebo tá je veľmi zaneprázdnená momentálne na detskom ihrisku. Skúšal som poprosiť aj jedného z týchto koní, či by mi nemohli požičať nejaké kopyto, ale ako sami vidíte, otočili sa mi chrbtom. Preto vám bude musieť dneska šťastie priniesť čierna mačka, aj keď sa zvyčajne vraví, že čierne mačky nosia smolu. Dneska jedna táto čierna mačka niekomu z vás prinesie šťastie a bude vám musieť postačiť táto moja ruka, trošku väčšia ručička, ktorá vám prinesie šťastie. V tejto chvíli začínam žrebovať. Žrebujem a vyťahujem šťastného majiteľa knihy od Briana Petersona, ktorá sa volá Naučte sa fotografovať dobre. A víťazom je Zureček alebo niečo podobné. Gratulujeme.